použijem na to nejaké podkladné výkresy. Čo sa týka teda prostredia, môže byť, ako som už naznačil, buď vo forme ribbonu, pásu kariet. Ja to budem aj takto teraz používať, ale nie je problém, ak má niekto radšej klasické ikonky, ikonkové prostredie, používať aj vlastne takúto formu týchto našich AutoCAD Smart Tools. Je to pri tých ikonkách trošku menej čitateľné, možno tie ikony sú vždy drobnejšie. Viac menej Autodesk už razí cestu, že pásy kariet je to, čo treba používať, takže vlastne aj teraz využijem a budem pracovať práve s pásom kariet. Dobre, tak ku samotným nástrojom. Je tam niekoľko skupín nástrojov. Tieto nástroje sú rozdelené podľa nejakej logiky, ktorá vlastne nejak člení tie nástroje do skupiny nástrojov na prácu so súborom DVG, doplnky, jednoduché nástroje na kódovanie, kresliace pomôcky, bloky, taká nová kategória, tam uvidíme, čo budeme postupne doplňať, práca s popismi, s bodmi, úpravy, informačné nástroje a pomocné nástroje. Začnem nástrojmi na prácu s DVG. Občas sa vo výkresoch vyskytne, že je natočený súradný systém, jeho rýchle obnovenie bez toho, že by ste potrebovali na čokoľvek klikať, čokoľvek poznať, je jednou z našich funkcií, rýchle obnovenie globálneho súradného systému, ale taktiež tu máme aj doplnkové nástroje na rýchle natočenie súradného systému, či už natočenie len psového kríža, alebo to teraz resetnem, aj celej pracovnej plochy. Čiže rozdiel je v tom, že v tomto prípade sa nám otočí celá pracovná plocha v danom výreze. Sú tam aj samostatné nástroje, ktoré nám vlastne riadia to natáčanie pracovnej plochy, čiže pomocou nich si viete veľmi rýchlo aj túto možnosť aktivovať, respektíve deaktivovať a tým zabezpečiť buď to natáčanie, alebo teda nenatáčanie pracovnej plochy. Čiže súradný systém by mohol byť teda už v poriadku. Môžeme sa pozrieť na ďalšie možné problémy vo výkrese, trošku už závažnejšie. A to je to, čo v princípe v pôdorysnom pohľade dosť ťažko aj identifikujem. Tieto niektoré entity majú zle nastavenú Z-ovú súradnicu, pekne to vidieť v tom bočnom pohľade. No a môže to robiť potom problémy pri šrafovaní, pri kótovaní, pri hľadaní priesečníkov na takýchto objektoch. Proste samý problém. A preto sme vlastne vytvorili takú jednoduchú pomôcku, ktorá umožňuje zarovnať tie problémové objekty do nulovej Z-ovej súradnice. Je to možné robiť takto, že len výberom, alebo je to možné robiť aj takto, že hromadne, že nemusím nič vyberať, len to aktivujem a počkám, kým si to ten príkaz všetko uprace. Vrátime to dozadu. Tak. Druhá možnosť použitia tohto príkazu je, hlavne keď to mám nejako natočené, budeme teraz pracovať s tým výrezom vpravo dole, že zároveň so zarovnaním Z-ovej súradnice na nulu, čiže s vyrovnaním tých objektov do nuly, sa nám aj natočí celkovo alebo opraví sa nám aj pohľad na ten výkres, nastaví sa na pôdorysný pohľad. Tak odteraz mi bude stačiť viac menej už len jeden výrez, takže ostatné vypnem. Z ďalších nástrojov, k týmto sa ešte vrátime. Také len jednoduché doplnky, ktoré sú súčasťou aj samotného AutoCADu, len sú trošku upravené. Tak to je napríklad rýchle zamykanie. Funguje to presne tak, ako izolácia objektov. Po výbere hladiny hladín ostanú hladiny odomknuté, všetko ostatné sa zamkne. Čiže môžem pracovať samozrejme len s tými odomknutými hladinami. Funkcia má aj svoju inverznú funkciu. Rýchle odomknutie všetkých hladín, toto napríklad v AutoCADe je celkom viac menej dosť problematické, lebo tá inverzná funkcia tam funguje len po samostatných výberoch. A aby to bolo kompletné, tak okrem zamykania je tam aj izolácia, ktorá funguje úplne rovnako. Čo izolujem, to ostane zamknuté, vlastne rozsvietené, teda na čo nakliknem pri zamykaní, to ostane otvorené a môžem s tým pracovať. Čiže také doplnky takých štandardných nástrojov AutoCADu. Z ďalších funkcií dávam do pozornosti napríklad prenos obsahu DVGčka. Je to skupina dvoch príkazov, ktorá nám umožňuje výkresy nakopírovať a preniesť do iného súboru.
napríklad spúšťam prenos. Tento funguje nielen, že niečo nakopíruje do pamäte, ale zároveň robí aj niečo na pozadí, a to niečo na pozadí je, že odomkne, odmrazí všetky hladiny, aby teda sa prenášal kompletne obsah. Všetko to vyčistí a až potom to nakopíruje do pamäte. No a následne v druhom výkrese stačí už len použiť funkciu na vloženie výkresu. Vkladá sa to na pôvodné súradnice, čiže nie je tam problém ani s nejakými rozlietanými zetovými súradnicami alebo rozlietanými kótami. Všetko je presne tam, ako som to zobral. Len sa teda prenáša čisto obsah výkresov, čo môže niekedy byť jedno z riešení, ako tie výkresy opraviť. No a tu si môžeme ukázať aj ďalšie drobné nástroje, ktoré sú súčasťou SmartToolsov. Rýchle nastavenie globálnej mierky čiar, kde viac menej stačí si len vybrať, akú hustotu čiary požadujem. Malá, ešte malá, toto je už lepšia, toto je ešte lepšia. A podľa potreby si len nakliknutím aktivujem príslušnú teda mierku čiary, nechám asi tú 10. Je možné tie mierky čiar samozrejme aj nejak vo vlastnej réžii doplniť a urobiť si tam nejaké vlastné alternatívy toho príkazu. Jedna z drobnejších funkcií môžeme ukázať, keď sme v rozbalenej ponuke, nastavenie tmavého alebo svetlého pozadia. Toto sú viac menej dve možnosti, ktoré ponúka AutoCAD. Buď všetko máte teda tmavé, aj jednotlivé palety a panely, alebo všetko môže byť naopak svetlé. Závisí to zase od preferencií používateľov. Je to možné týmto príkazom veľmi rýchlo nastaviť. Z ďalších nástrojov je celkom zaujímavý a osobne aj mnoho často používaný príkaz Copybase, kde vlastne kopírujete niečo pomocou vybratého uzlového bodu alebo referenčného bodu, no a následne pri vkladaní či už cez Ctrl-V alebo iným spôsobom ten obsah, ktorý si takto nakopírujete, vkladáte za vybraný bod, čo môže byť zaujímavé napríklad pri prenášaní informácií, ktoré chceme mať presne chytené a vložiť ich do presného bodu. Ukážeme si ďalšie zaujímavé funkcie, napríklad otvoríme si pomocný výkres. Ináč tieto hlášky, ktoré vlastne AutoCAD sa snaží nejako riešiť pri štartovaní výkresu, je možné tiež už odstrániť, to by malo byť súčasťou nových funkcií, ktoré pripravujeme spolu s uvedením nových verzií AutoCADu, aby tie hlášky, ktoré pred chvíľou vyskakovali, nevyskakovali. Čiže výkres, viac menej štandardný výkres, zaujímavý akurát tým, že obsahuje dosť veľa externých referencií, ktoré sú nepripojené alebo nejakým spôsobom nevyriešené, proste iba tam to zbytočne zavadzia. Máme tu na to takýto nástroj, ktorý umožňuje rýchle odpojenie všetkých externých súborov typu DVG a obrázok. Stačí to len teda spustiť a počkať, kým to viac menej celé prehrká. Výsledkom bude odpojenie. Trošku dlhšie to robí. OK, tak to končilo. Bolo ich tam trošku viac ako štandardne možno, že býva, takže preto to tak dlhšie trvalo. Ale o to išlo, že áno, urobí to a nemá problém ani s viacerými takýmito nevyriešenými XREF-mi. No a výsledkom je čisté DVG bez zbytočných stôp. Čiže jednoduchá funkcia, výsledkom je odstránenie všetkých stôp nepoužívaných externých referencií. Tiež zaujímavá funkcia, ktorá nám umožňuje, voláme ju SuperSafe, uložiť výkres aj s niečím navyše. To niečo navyše je kompletné prečistenie výkresu a zaauditovanie výkresu. No a tie otrávne hlášky. OK. Tento výkres je v princípe obsahovo až tak nezaujímavý, ale obsahuje napríklad túto DGN stopy, ktoré, ako iste viete, robia celkom problémy v rámci výkresov v AutoCADe. Takže pomocou funkcie SuperSafe, alebo takéže rozšírené uloženie, tak dajme, sa na pozadí udeje viacero procesov. Je tam čistenie, rozšírené čistenie, zaauditovanie výkresu a všetky tieto vlastne príkazy, ktoré predchádzajú samotnému uloženiu, majú za úlohu trošku upratať obsah toho výkresu a výsledkom je teda
okrem iného aj odstránenie napríklad tých problémových DGN stôp a prečistenie výkresu ako takého. Zaujímavá je tiež funkcia, potrebujete niekomu poslať dáta, tak je celkom vhodné používať napríklad funkciu cez e-prenos alebo e-transmit. My to máme trošku zautomatizované, kde viac menej stačí len kliknúť, že chcem urobiť nejaký balíček a výsledkom je súbor, zozipovaný súbor, ktorý je umiestnený v inštalačnom adresári AutoCAD Smart Tools. Takto. Toto vlastne teraz prebehlo. Urobí zip súbor, ktorý stačí len priložiť do prílohy e-mailu a odoslať. Spolu so súborom idú aj napríklad fonty, ktoré sú dôležité, či už pri čiarach, alebo aj pri samotných textoch, aby to bolo všetko na poriadku. Týmto by sme asi ukončili nástroje na prácu s DVG. Čo sa týka samotných nástrojov na kódovanie, tak to sú naozaj len drobné doplnkové nástroje, ktoré rozširujú tie štandardné AutoCADovské nástroje, čiže rýchla kóta, priama alebo šikma. Kótujete po priamej kote hneď aj kótou reťazovou, čiže ušetrím pár kliknutí navyše, že stačí už len klikať tie kótovacie body a sústrediť sa vlastne len na to. Netreba spúšťať žiadne ďalšie doplnkové príkazy. Že jeden aj druhý nástroj. Kresliace pomôcky, môžeme si nastaviť nejakú inú hladinu, tak tie môžu slúžiť napríklad na kreslenie stien alebo potruby. Nastavuje sa dopredu parameter šírky, respektíve aj výšky, keď sa jedná o potrubia. Tieto hodnoty sa nastavujú cez príkazový riadok, je tam predvolená, dajme 450 bude a nastavím si aj výšku, ak budem chcieť kresliť aj potrubia. 250 môže v princípe ostať. A následne si už len vyberie metódu kreslenia. Kreslí sa dvojitá čiara, ktorá sa ťahá buď teda za os, alebo za niektorú z hrán ľavú, čím vlastne riešim pri stavbách napríklad vonkajšie rozmery, alebo naopak pravú, čím riešim zase vnútorné rozmery. Ak to má fungovať ako nejaké potrubia, tak potrubia majú samozrejme aj ten svoj nejak tretí rozmer, tú svoju hrúbku alebo výšku. No a to sa dá aplikovať zase pri použití prierezu takto nakreslených v tomto prípade potrubí, kde mi on odčíta šírku a výšku a uloží ten prierez buď vo forme krivky alebo vo forme kružnice. Podľa toho, či je potrubie teda hranaté alebo kruhové. Z ďalších nástrojov, doplnkové nástroje na prácu s revíznymi rámčekmi. Viem si nastaviť dopredu hodnotu oblúka, znova cez príkazový riadok, napríklad 250, môže ostať. No a následne si už len vyberiem typ revízneho obláčika, ktorý môže byť buď štandardný, čiže klasický oblúčik, alebo taký vizuálne trošku krajší, kaligrafický obláčik. Z kresliacich nástrojov dávam ešte do pozornosti rýchle vytvorenie šrafy typu Solid, buď výberom nejakej krivky, alebo naopak nejakej plochy uzavretej. Štandardné šrafovanie, akurát je všetko dopredu nastavené a vytvorí sa šrafa typu Solid, ktorú samozrejme už potom dodatočne viem upraviť ako treba cez editáciu jej vlastností. Preskočíme na nástroj na úpravu. Popisy a body si ukážeme o chvíľku. Tak, tu máme napríklad veľmi rýchle predĺžovanie a urezávanie, dvojicu nástrojov, ktorú poznáte určite z AutoCADu. Tu je akurát zrýchlená v tom, že po spustení okamžite realizujem to, čo realizovať potrebujem. A ešte si túto aspoň jednu predĺžime. Takisto nástroj na rýchle mazanie. Po spustení stačí vybrať a tým je to vybavené. Okamžite sa to vymaže. Rozšírené offsetovanie alebo realizovanie rovnobežiek. Nastavím si hodnotu 900. Následne už len realizujem offset. Vždy o nastavenú hodnotu. OK. No a keď to doplním o nástroje na predĺžovanie, tak mám viac menej za chvíľočku nejak vytvorené kópie a vytvorený nejaký ten napríklad výkres krov v tomto prípade. Z ďalších nástrojov pre úpravy zaoblovanie
Zaujímavé je tým, že sa zaobľovanie realizuje vždy s ostrým alebo s jedným do jedného bodu, čiže ten polomer alebo to skosenie je vždycky nulové. Nie je možné, aby tam vznikol nejaká prepona alebo nejaký oblúčik a môže byť buď jednorázové alebo viacnásobné. Keď potrebujem toho riešiť viacej, tak príkaz dokáže fungovať aj takto násobne. Z týchto nástrojov na úpravu je ešte zaujímavý, a tu už trošku do hry zapojíme aj tieto nástroje na izoláciu. Takto. Nástroj na vytvorenie krivky. Mám tu niekoľko samostatných úsečiek, ktoré viac menej nenesú žiadnu dôležitú informáciu. Ja si už vlastne pripravujem pôdu. O chvíľku budeme ukazovať si informačné nástroje. Keď to bude ale krivka, čo dokážem urobiť naozaj veľmi šikovne pomocou tohto príkazu, tak už viem pracovať s tou krivkou celkom iným spôsobom. Už tam mám info napríklad o ploche alebo o dĺžke. Čiže máme na to teda jeden príkaz, ktorý z rozbitých čiar oblúkov dokáže urobiť na jedno kliknutie znova krivku a pracovať s ňou trošku iným spôsobom. Tak, môžeme to odizolovať. Nástroje na kopírovanie a posúvanie, nástroje na otáčanie a zmenu mierky. Čo to vlastne obsahuje, ako to funguje? Tak príkaz na kopírovanie, po spustení vyberiem si objekt, samozrejme, ktorý chcem kopírovať. Akurát, že tá kópia je ešte doplnená aj o príkaz otočenia, že v jednom príkaze sú kombinované dva nástroje. Nemusím strácať znova čas hľadaním nejakého ďalšieho alebo spúšťaním ďalšieho nástroja a viem to urobiť naraz. Sú tam dve alternatívy. Rozdiel je v tom, že pri prvom príkaze sa ma vždy pýta na referenčný úhol. Je to niekedy výhodnejšie. Pri druhom nič sa nepýta, rovno len zadávam nejaký ten úhol natočenia. Rovnakým spôsobom vlastne funguje aj to posúvanie, teda s tým rozdielom, že posúvam vždy, kópia a posúvanie, ako viete, sú veľmi totožné príkazy s jedným rozdielom, že posúvanie reálne len niečo presúva, pri kopírovaní ostáva pôvodný objekt na pôvodnej pozícii a vytvára sa jeho kópia. Čiže toto je posúvanie, ten prvý spôsob, že si viem určiť ja referenčnú rovinu otáčania. A druhý spôsob, referenčnú rovinu si neurčujem, otáčam hneď len zadaním, či už numericky, cez príkazový riadok alebo kliknutím kurzora na pracovnej ploche. Príkazy na otáčanie si môžeme tiež ukázať tu. Alternatívy 90, 180, 270 aj v jednom, aj v druhom smere, čiže aj protismeru hodinových, aj smere hodinových ručičiek. Ako to funguje? Stačí vybrať, určiť referenčný bod a príkaz sa ukončí. Stačí vybrať, určiť referenčný bod a príkaz sa ukončí. Čiže zjednodušené a zrýchlené otáčanie. Rovnako funguje aj práca s mierkou. Tu si ale ukážeme napríklad na vloženom bloku výkresových formátov. Čiže do výkresu sa nám v tejto chvíli vkladá blok z našej palety, je rovno nejakým spôsobom zväčšený, ja ho potrebujem ale upraviť, tak si ho môžem výberom príslušného príkazu zmenšiť, zväčšiť, ako potrebujem. Znova je tu niekoľko pripravených alternatív, stačí si len vybrať, ktorú chcem použiť, vybrať objekty na zväčšenie, určiť si referenčný bod a objekty sa zväčšia alebo naopak zmenšia. Príkaz na vymazávanie sme si ukázali, ale tak môžeme ešte raz. Čiže stačí len spustiť, vybrať a všetko je preč. Popisy. Pri popisoch je dôležitá samozrejme aj nejaká výška toho textu, toho popisu, ktorú je dobre si, aby neboli problémy pri tom samotnom popisovaní, nastaviť dopredu. Čiže pri príkazovom riadku nastavím výšku textu, 125 jednotiek, stačí. A následne si už len vyberiem spôsob popisovania. Popisovať môžem buď len číslom, alebo aj číslom s prefixom. Obidva v príkazy fungujú teda rovnako, len akurát ten prvý dáva aj tie prefixy, teda ten druhý dáva prefixy, prvý len samé čísla. V prvom kroku si nastavím hodnotu, ktorou chcem začať to číslovanie, napríklad od 1 a spustím samotné číslovanie. Môžeme dať niekde sem. 1, 2, 3, OK. Kedykoľvek si môžem samozrejme zmeniť, že chcem začať od čísla 10. Nastavím si a pokračujem od úplne iného čísla v nejakej inej časti výkresu. Je tu aj rýchly reset.
kde sa vlastne obnoví číslovanie a znova začínam od jedničky. Rovnakým spôsobom funguje aj číslovanie s prefixom. Tam je akurát navyše ešte nastavenie toho prefixu, znova cez príkazový riadok, bude to K ako krokva, začínam od jedničky a ideme očíslovať na tieto krokvy. Spustím číslovanie a niekde blízko toho objektu už naklikávam príslušné očíslovanie. Znova je tu možný rýchly reset, čím vlastne obnovím a začínam od jedničky. Čiže takéto jednoduché doplnky. Podobným spôsobom funguje aj práca s bodmi. Tu napríklad ale AutoCAD vám vyhodnotí a vypíše do kliknutého bodu súradnice toho bodu, aj trošku aj s odskočením, aby to nekolidovalo s tým bodom samotným. A tieto súradnice môžu byť buď XY, alebo aj so Z, ak sú to nejaké priestorové objekty, tak samozrejme vypíše tú Z-ovú súradnicu. Tu je samozrejme Z-ová súradnica 0, je to len 2D výkres. A je možné pracovať aj so znázornením samotných bodov, je ho možné vynulovať a naopak opäť obnoviť, aby som videl reálne, kde ten bod, kde to označenie alebo tá súradnica je vypísaná. Informačné nástroje. To je skupina nástrojov, ktorá vám vypíše dĺžky alebo plochy vybraných objektov. Je tam znova viacej alternatív. Odmeranie dĺžky aj vypísanie, vždy je to rozdelené na základné jednotky výkresu a na jednotky v metroch. Aký je tam rozdiel? Čiže rozdiel je len naozaj v tom, že či to bude vypísané akože v milimetroch v tomto prípade, alebo či to bude vypísané akože v metroch. To akože je v AutoCAD dosť dôležité, lebo AutoCAD nerobí v milimetroch, v metroch. Klikol som trošku iný bod, moja chyba. Čiže je to len o posúvaní desatinej čiarky. No, samozrejme, dá sa to robiť aj trošku inak. Ak mám pripravenú krivku, čo už teraz mám, túto obvodovú, tak si môžem z tejto krivky nechať vytiahnuť informácie o dĺžke a znova môžu tam byť alternatívy v tých základných jednotkách, akože v milimetroch, alebo prekonvertované na metrové jednotky. A to isté viem urobiť aj s plochou, kde po výbere krivky alebo aj šrafy, je to jedno, viem dostať tú informáciu vo forme textu na pracovnú plochu. Výšku textu si znova viem nastaviť podľa potreby pred spustením samotného príkazu. Čo sa týka poslednej skupiny nástrojov, to sú pomocné nástroje, kde sa skrývajú 4 príkazy. Je to spustenie vzdialenej plochy alebo programu TeamViewer, ktorý je tiež súčasťou inštalácie. Ak potrebujeme s vami riešiť nejaké technické problémy, tak to je jedna z možností. A potom 3 odkazy na naše webové stránky. Otvára sa to v webovom prehľadači priamo, napríklad naša stránka technickej podpory alebo naše stránky na portáli YouTube. A posledná je naša firemná stránka. Tu asi už aj nemusíme spúšťať. Čiže asi toľko. Tieto nástroje, ako som už spomínal na úvod, máte ako zákazníci SmartCAD zdarma ku zakúpeným licenciám. Stačí viac menej len požiadať cez e-mail podpora SmartCAD.sk kolegov, aby vám to spojaznili. Tie e-mailové adresy a inštrukcie vlastne boli popísané aj v pozývacom e-maili.